To už zavejde? 2 minúty. 2 minúty to zavete? Takže okno. Ja som nebyl mutnutý? Sadbala chadbala. GG. To co máš na tričku? Ja som vážne zadýchaný, ja som špekov na kokot. Balení? 6 alebo 9. To je max 9? Alebo 20. Tak 20. Tak je mačky v cene? Ne, to je ale môže to nám dať. Prosím? Všetko, ďakujem. Aké omáčky? To je jedno, bez omáčky. Dobre, páči sa. Môžete povedať ďalšiu okienku. 17:40. Proč povídal, že iba 9 a 6? Dobrý, ja som jeblý. Kamož, ja to idem na domov, tady do oného, ja som ho chytil. Ja som jeblý ako kokot. Ešte, že to nebylo vidieť. Dúfam, že to nebylo vidieť. Kamo, radšej keby si dostal ban na Twitchi. Ja som